Vítajte pri sledovaní Reflexu. Môžete mať slávu, bohatstvo aj moc. No to, kým ste naozaj, vaše korene, to, odkiaľ pochádzate a lásku k rodisku vám nenahradí nič. Luba Mason sa narodila a žije v New Yorku. Urobila závratnú kariéru na Broadwayi. Na Slovensko prišla splniť posledné želanie svojho otca. Dnes považujeme dušičky za sviatok, keď si v tichosti spomíname na našich zosnulých. V minulosti to tak nebolo. Dokonca aj po smrti svojich blízkych sa podľa našich tradícií vykonávali rituály, ktoré by sme v súčasnosti považovali za prinajmenšom zvláštne. Ak ste nedostali do vienka ideálne miery a dokonalý metabolizmus, asi viete, že pribrať 1 kilo je oveľa jednoduchšie ako stratiť čo i len gram. Vedia to aj Alenka a Zlatka, dve úplne rozdielne ženy, ktoré majú spoločný cieľ. Vyhrať sami nad sebou. Jednoduché to ale nebude. Psoriáza, alebo ľudovo nazývaná lupienka, je choroba, pri ktorej ani popraskaná koža do krvi nebolí tak, ako ranená duša. Keď sa vás ľudia stránia a nechcú vám ani podať ruku, môže sa stať, že sa radšej izolujete od ostatných. Pritom strach z nákazy v prípade psoriázy nie je vôbec na mieste. Prežite ešte pokojný večer a úspešný 3. novembrový deň. Ak si počas neho nájdete čas aj na Reflex, budeme radi. Dovidenia zajtra.